kávička musí byť. Keďže som profesionál, zabudol som kartu do dronu, takže musím žiaľ vybrať kartu z GoPročky. Počkaj, čo mám nastavené video? Tu máš kameru hore-dole, hej. Moc ho nehyb, iba keď si to nastavuješ. Teraz, veľmi pomaličky pôjdeš a takto pôjdeš trošičku, že do boku. Strašne, strašne je to citlivé, takto. Ja mám byť kde? Práve sa presúvame ďalej. Ale čím sa presúvame? Týmto žralokom. Vyzerá, že odletíme. Zatiaľ dobre. Zistíme za chvíľočku. Ste smola, zrušili nám let. Čakáme na hotel. Sme zmokli trochu, lebo začalo pršať. Uvidíme, podľa mňa tak do 3-4 hodiniek by sme už mohli byť na izbe a bude to snáď fajn. Zase technika? Nezobral som baterky, no čo ti poviem. Ja buď nezoberiem kartu, alebo nezoberiem baterky a keď zrovna všetko zoberiem, tak nám zrušia let. Čo mám na to povedať? Áno? To je koniec, toto, tento ostrov. Ideme natáčať, pretože dnes je po dlhej dobe konečne krásny deň. Normálne to tu po mne hoď, neboj sa. To sa povedlo.